Zdravím divákov televízie Roma Požomatár, nachádzame sa v CKM klube v Bratislave. Ja som tu našla výnimočného muzikanta. Kto by ho nepoznal? Primáš Pišti Manduláš Bertok. Pištinko, čo máš nové? A čo tu robíš? Dobrý večer. Zatiaľ nové nemám nič, ale čo tu robím? Došiel sa pozrieť na Botla hlavne, na Gypsy Chave a hlavne na vás. A čo má nové skupina Sadra Band? Zatiaľ idem nahrávať ďalšie pesničky. Na budúci týždeň mal byť nový klip nejaký, možno aj dve, a uvidíme, čo bude ďalej. Ináč videla som váš prvý klip, ináč veľmi úspešný. Kto všetko sa na tom podielal, na tomto videoklipe? Samozrejme my, Sadra Band, a moji dobrí kamaráti, najlepší, dá sa povedať, Vládko, Koky z Východnej, náš bývalý bubeník a môj kamarát Vilko Rigo. A sme počuli, že tá pesnička je o živote tvojom. Je na tom niečo pravdy, alebo není to až taká pravda? Pesnička je úplne o živote, čo sa mi poslednú dobu stalo. Ale klip sme trošku zmenili, kvôli osobných dôvodov. Pištika, prajeme ti všetko dobré, všetko, aby si bol zdravý, šťastný a aby si našiel lásku svojho života. Ďakujem ti veľmi pekne. Pre televíziu Roma Božomatár, Eva Paradis.